Na programe Rádio televízie Stará Pazova sledujete správy. Predsedníčka republikového zhromaždenia Anna Brnabičová oznámila dnes, že projekt Jadar predstavuje veľký potenciál pre našu krajinu a preto je potrebná zodpovedná a vážna debata poslancov, pri ktorej sa budú obhajovať záujmy Srbska. Brnabičová dodala, že musíme využiť všetky možnosti zlepšiť hospodársky stav Srbska a preto sa nemôžeme zrieknúť potenciálu rýchlejšieho rastu a rozvoja. Podľa nej je štúdia o hodnotení vplyvu ťažby lítia na životné prostredie seriózny dokument, ktorý pripravili najvýznamnejší profesori a odborníci z krajiny a zahraničia. Ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová-Handanovičová stretla sa dnes s predstaviteľmi francúzskej štátnej energetickej spoločnosti EDF, s ktorými rokovala o spolupráci v energetickom úseku s dôrazom na rozvoj spolupráce v oblasti používania jadrovej energie. Ministerka uviedla, že Srbsko buduje základy informačných odhadov o potenciálnej implementácii jadrového programu na základe špecifických požiadaviek a možností krajiny. Ministerstvo baníctva a energetiky čoskoro uskutoční verejné obstarávanie na vypracovanie predbežnej technickej štúdie na mierové použitie jadrovej energie a predstavitelia EDF majú záujem zapojiť sa do procesu, vysvetlila Dedovičová-Handanovičová. Záverečné skúšky sa v základných školách realizujú 18., 19. a 20. júna a preliminárne výsledky budú známe 22. a konečné 25. júna. Budúci stredoškoláci zajtra skladajú test z materinského jazyka, potom z matematiky a na konci z vyvoleného predmetu. Listina pre zápis sa bude robiť na základe dosiahnutého úspechu v 6., 7. a 8. ročníku, úspechu na záver Záverečnej skúške a úspechoch na súťažiach. Včera v centre Nových Bánoviec usporiadali tradičné podujatie Sriem v srdci, ktorého sa zúčastnilo viac ako 40 vystavovateľov. Oni priniesli svoje ručné práce, výšivky, údeniny, mliečne výrobky, koláče, varené jedlá, víno a pálené. V kultúrno-umeleckom programe vystúpili spolky z Nových a Starých Bánoviec, tiež cirkevný spevokol Ostrog a návštevníci mali možnosť pozrieť si aj výstavu obrazov Branka Oreščanina. Odmenu pre najchutnejší rejtež získalo Združenie Perla z Boľoviec. Združenie žien Efimia zo Surduku malo najchutnejšie knedle a najkrajší stánok Združenie Rozmarín z Golubiniec. Organizátorom podujatia bolo Združenie občanov Ekobán a patrónmi miestne spoločenstvo Nové Bánovce a obec Stará Pazova. V sobotu 15. júna v Hložanoch prebiehal 52. folklórny festival Tancuj, tancuj a k úspechu podujatia prispeli tak účastníci z našich slovenských prostredí, ako i hostia z krajiny a zo zahraničia. Aj tohto roku sa festivalový program začal koncertom speváckych skupín a ľudových orchestrov v tamojšom Dome kultúry. Po ňom nasledovalo slávnostné defilé účastníkov v centra Hložian do amfiteátra, kde sa konal i otvárací ceremoniál a v zápätí dva koncerty tanečných skupín, popoludnejší a večerný. Z ľudových orchestrov prvá cena sa dostala ľudovému orchestru Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, ktorý zahral zmes slovenských ľudových piesní, čo sa stalo v tej Pazove, pod vedením umeleckého vedúceho Jaroslava Baláža a hudobnú úpravu podpisuje Igor Žolnej. Folklórny súbor Klasy sa predstavil s choreografiou Zlatka Rumana Chvála Bohu dobrým je a z tanečných súborov prvé miesto obsadil folklórny súbor spolku Detvan z Vojlovice s pôvodným tancom Tapantoše, autora choreografie a umeleckého vedúceho Vladimíra Kolárika.
Polícia začala dnes s medzinárodnou akciou zosilnenej kontroly premávky. Tá je tentokrát usmernená na priestupky šoferovania pod vplyvom alkoholu a psychoaktívnych látok. Akcia, ktorá prebieha v 31. krajine, potrvá do 23. júna a v rámci nej na piatok 21. júna v celej Európe sa uskutoční tzv. Alcohol and Drugs Marathon, keď budú v kontrole dopravy neustále angažované všetky jestvujúce alkometry a prístroje pre kontrolu psychoaktívnych látok v organizme. Oznámili to z ministerstva vnútra. Oznámenie pre občanov Staropazovskej obce ešte, že do 28. júna v ranných hodinách budú postrekovať larvy komárov zo vzduchu na území obce. Konkrétne sa bude robiť na kanáli Budovár, na Belegišských ádách a na Dunaji. Postrek sa bude konať s chemickými prostriedkami, ktoré neohrozujú včely. Víkend za nami priniesol v Novom Sade majstrovstvá Srbska v streletstve, na ktorých prvé miesto v trojstave vzduchovkov obsadili dievčatá zo streleckej družiny Jednota zo Starej Pazovy. Sofia Adamovič z 59,8 trafených kruhov prekonala štátny rekord o 4 kruhy. S ňou v týme boli aj Váňa Teofilovič a Ľubica Tanackovič. V priebehu každého víkendu v nákupnom centre BIK Pazova organizujú špeciálne programy pre najmladších spoluobčanov a tentokrát bol aktuálny futbal. Parkovací priestor upravili ako mini futbalový terén a súťažiaci mali z toho radosť. Najúspešnejší získali hodnotné odmeny z predajní Ďak Sport, Sport Vision a Planéta Šport. Podľa predpovede Republikového hydrometeorologického ústavu vo Vojvodine bude zajtra slnečno a tropicky teplo. Zafúka slabý vietor premenlivých smerov. Najnižšia teplota 15 až 20, maximálna do 35 stupňov Celzia. Na dnešné správy toľko. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok večera. Dovidenia.